Komu je lepšie ako niektorým chudákom, ktorým nestačia taxíky, ale rozhodli sa, že to chce niečo lepšie, pohodlnejšie a rýchlejšie? Prečo vyčkávať na obyčajný taxi, keď si môžu objednať rovno lietadlo? Predstavte si, že niekam potrebujete ísť. Väčšinou idete autom, občas vlakom, ale boháči takéto veci neriešia. Oni idú lietadlom. A nie hociakým, ale súkromným. Veď ako inak, keď letieť, tak v pohodlí. Medzi našich klientov patrí veľmi veľa celebrít, takisto máme veľa podnikateľov a samozrejme podstatnú časť tvoria súkromné osoby. Ja nikdy nehovorím mená našich klientov. Našou najväčšou prioritou je totiž diskrétnosť. Ale prirodzene občas robíme oficiálne turné, takže takto bol našim klientom napríklad Mark Knopfler. Či Christina Aguilera. Vtedy sa staráme o týchto ľudí celý mesiac, odvážame ich z jedného mesta do druhého. Tak to už je teda niečo, keď je vašim klientom Dalaj Lama, hviezda Hollywoodu Meryl Streep, legendárny rockery Red Hot Chili Peppers, pop idol Justin Timberlake či šarmantný Hugh Grant. Páni, tak to teda závidím. Viete si asi predstaviť, koľko zaujímavých príbehov som zažila za 25-ročnú kariéru. Naozaj môžem o tom napísať knihu, ale nikdy to neurobím. Zažili sme naozaj veľa šialených príbehov plných toho, čo od nás klienti vyžadovali. Raz si jeden z našich klientov zabudol svoj notebook a mňa požiadal, že ho chce poslať neskôr druhým lietadlom. Takže v jednom lietadle bol pasažier a v druhom ten jeho notebook. Inokedy sme mali takisto zaujímavého pasažiera. Bol ním len malý pes, nikto iný. A takýchto príbehov je milión. Napríklad o občerstvení. Jeden z našich klientov si žiadal len 5 kg cibule, ktorú chcel nakrájať a tú jedol. Jednoducho stávajú sa aj dosť špecifické veci. Zaujímalo by nás, či sa dá objednať všetko. Či sa dá všetko, záleží na tom, čo považujete za všetko, ale naozaj veľa vecí je možných. Veru tak, dokonalý luxus je prvoradý v každom prípade. Väčšinou súkromné lietadla využívajú celebrity či biznismeni, ale občas sa nájde aj niekto, kto si zaplatí súkromné lietadlo, lebo túži povečerať napríklad v Paríži. Toto je tá najčastejšia predstava ľudí, že si niekto urobí výlet ako vo filme Pretty Woman. Občas sa to stane, ale asi len raz za 5 rokov či za 2 roky. Úprimne, ja si na takúto požiadavku pamätám asi len 5 krát, keď niekto niekde letel len na večeru. Ale stane sa to.